Celkom dobrovoľne sa dnes ľudia v bratislavskej MHD tlačili v jedinom autobuse, hoci mohli cestovať aj inak. Na svoju rozlúčkovú jazdu sa totiž vydal legendárny Ikarus, ktorý dneškom na pravidelných linkách končí. Ide o autobus, ktorý za 20 rokov najazdil 750 000 kilometrov. Dopravný podnik Bratislava si ho však ponechá ako muzeálny exponát a bude možné doň ešte v rámci nostalgie aj nastúpiť. Vyše 40 rokov sme Bratislavou jazdili Ikarusmi s nápisom Nezabudneme. Dnes aj ten posledný odišiel do garáže. A tí, čo sa s ním stihli odviezť, zažili dnes aj aké to je zmoknúť vnútri v autobuse. Troška osprchovanie, môj obľúbený autobus. Takto vyzerala rozlúčková jazda s posledným Ikarusom. Preplnené v autobuse bolo tak, ako pri ranej špičke. Tam jej bude chýbať ten zvuk tých autobusov. Chcel som sa rozlúčiť s týmto jedinečným autobusom. Ako penzistka stará vyskúšať poslednú trať. Vy sa to ako ľúbi tieto autobusy. To je už len nostalgia. Rozlúčiť sa prišiel aj tento šofér na dôchodku, ktorý s ním roky jazdil. Chceli by ste si ešte dnes zajazdiť? Chcel, ale asi to nie je možné, lebo nemám platné všetky preukazy. Boli zaradené do prevádzky dopravného podniku v 70. rokoch, keď vlastne bol monopolným dodávateľom klbových autobusov práve Ikarus pre všetky štáty, vtedy RVHP. Tento šofér spomína na Ikarusy prezývané čabajky. Pre mňa také dva zážitky. Kvety ľadové v zime na oknách, ale znútra, lebo tie vozidlá slabo kúrili. Naučili ma nosiť rukavice a dymili veľmi. Pády cestujúcich neboli výnimočné. O to viac boli nadšení z Ikarusu, s ktorým sa práve dnes cestujúci lúčia. O tento autobus bola vraj kedysi medzi vodičmi veľká bitka. Ako prvý mal totiž nainštalovanú aj klimatizáciu v kabíne vodiča. Som za toto prvýkrát sadol, hovorím si, toto je ten autobus, čo ma vozil kedysi do školy. A na ktorom som pozeral ten interiér, ktorý bol na tú dobu fantastický. To boli výborné autobusy. Z autobusu pravidelnej linky sa stane muzeálny exponát a jeho obdivovatelia sa s ním príležitostne ešte budú môcť odviesť. Možno niekedy aj v čase záskoku, ak by sme mali pri našej novej technike problém s dostatkom vozidiel do výpravy pri nejakých mimoriadnych akciách. Barbora Jánošová, televízia Joj.